padať steny a všetko bude zlé, keď opustia nás tí, ktorých potrebujeme. Keď nedá sa im veriť, keď opustí ťa ten, tá bolesť je len v tebe, tak to zmení tento deň. To, že je konečná, neznamená, že posledná už odbila. Aj keď dotyčná, lebo dotyčný ťa opustila, zlomila. No není všetko tak zlé, ako vyzerá. Aj keď máš pocit, že každý len prizerá na bolesť, ktorá z tela srdce vytrhá. Pocit, čo v tebe navždy pretrvá. Všetko, čo bolí, tak prebolí. Všetci sú toho tak vedomí. No keď to práve boli priam ich, neveria v ďalší tie medoví. Lebo každý je múdry, keď sa o nich nejedná, je to normál. Keby sa to dialo, im zrazuje fúč, tá ich hraná forma. A keď budú padať steny, keď to nebude fajn, nevieš komu veriť, ver, bol som tam aj ja. Keď nemáš ani vlka, keď opustí ťa tá, pozeraj vždy dopredu, viacej neodpustí.